Pre mňa je podnikanie spôsob, akým môžem realizovať svoje nápady a zároveň ako môžem zlepšovať svet, čo je pre mňa veľmi dôležité. A prečo v takto mladom veku? Tak podľa mňa, keď má človek žije tie 20. roky, tak je to taký ideálna fáza v živote človeka, kedy môže experimentovať, kedy môže skúšať, pretože ešte nemá záväzky, ale zároveň už má nejaké zručnosti a vie hľadať to, čo ho baví a zároveň má obrovský priestor na to robiť chyby, čomu sa nevyhne žiadny podnikateľ. Takže za mňa je to obrovská výhoda začať skoro. A Vyskillu je digitálna aplikácia pre deti od 3 do 12 rokov, ktorá spája zábavu so športovaním a učením. A prostredníctvom našich interaktívnych príbehov, v ktorých deti pomáhajú hlavným hrdinom plniť rôzne úlohy tým, že cvičia, tak sa zároveň aj vzdelávajú a dozvedajú sa nové vedomosti z rôznych oblastí a spájame tak to, čo deti baví, teda nejaká tá hra, zábava, digitálne technológie, s tým, čo potrebujú, a to je viacej pohybu a vzdelávanie. Určite to, že som začal v relatívne mladom veku, je zásadné, pretože som sa pustil do takto inovatívneho projektu, pretože keď je človek starší, tak už nemá taký priestor robiť chyby a tým pádom hrá tak viacej na istotu. Ja som na istotu hrať vôbec nemusel, pretože som vedel, že si môžem dovoliť zlyhať a tým pádom som sa mohol tak odvážnejšie pustiť do tých inovácií a hľadať veci, ktoré nikto predtým nerobil. Export pre Vyskillu je veľmi dôležitý a nielen kvôli tomu, že Slovensko je relatívne malý trh pre takýto digitálny produkt, ale aj preto, lebo chceme pomáhať deťom naozaj po celom svete. A tým, že využívame umelú inteligenciu nielen na tvorbu tých grafických alebo vizuálnych častí príbehov, ale aj na tvorbu samotných voiceoverov a tých hlasov, tak vieme náš projekt veľmi rýchlo škálovať do zahraničia, vieme robiť dubbingy do rôznych jazykov a celkovo tie digitálne technológie nám umožňujú pôsobiť prakticky kdekoľvek na svete. Tak samozrejme sú to tie okolité štáty, ktoré sú nám kultúrne veľmi blízke. A to, čo je ale taká zaujímavá špecialita Vyskillu, tak je, že už v tejto chvíli testujeme Vyskillu na indickom trhu, čo sa možno zdá byť ako možno trochu netypické, hlavne pre takýto projekt, ktorý je závislý na tej kultúre, tým, že sú to nejaké rozprávky, príbehy. Ale našli sme tam veľmi dobrého partnera, ktorému sa tento projekt veľmi páči, práve na tom indickom trhu. A prejavil veľký záujem nám pomôcť tým exportom práve do tejto veľkej krajiny, na tento veľký trh. Takže je to niečo, s čím teraz sa hráme a snažíme sa teda prispôsobiť tento projekt aj pre tento ázijský trh. Nečakajte, kým bude správny čas. Správny čas nebude nikdy. Nikdy neprídete do stavu, že viete, čo idete, alebo že viete všetko, čo potrebujete vedieť. To vôbec nevadí, že vy ešte neviete, čo budete robiť o 2 mesiace. Dôležité je vedieť ten ďalší krok. A keď to urobíte, tak zistíte, ako urobiť ten ďalší krok a ten ďalší krok a postupne sa naučíte všetko to, čo potrebujete vedieť.